Už sme toho prešli dosť. Hory, mestá, pláže, ticho prírody aj ruchy ulic. A predsa stále nás to ťahá ďalej. Len neviem kam. Celé dni premýšľam, kam sa ešte pozrieť, čo ešte zažiť, ktorým smerom vyraziť. Chcelo by to niečo špeciálne, niečo vzácne, niečo nevšedné. A potom prišlo znamenie. A ty čo si stále taký zamyslený? Jasné, Nórsko, Lofoty. Po preštudovaní základných informácií, na pozeraní desiatok videí, už zostávalo iba jediné. Navrhnúť toto miesto Aťke. Určite sa jej to bude páčiť. Veď je to miesto, kde sa nebo dotýka mora, kde hory vyrastajú priamo z oceánu, kde je ticho, ale nie prázdno, pláže s bielým pieskom, nekonečné fjordy, slnko, ktoré nikdy nezapadne. Jasné, poďme! Yes! Tak a vyrážame. Najprv smer Švechat a po rozlúčení ideme priamym letom do mesta Tromso. Prejdeme alebo nás to netrúbia? Ideme na ľahký obed, ale ešte predtým check-in. Zvedavý, jak to oskenuješ teraz. Čože? Zvedavý, jak to oskenuješ teraz. Let prebiehal veľmi pokojne. Pre niektorých až tak pokojne, že mali problém nezaspať. Napríklad tento cudzí pán si z Adi spravil cestovný vankúš. Pri výdaji kufrov nás pobavil zákerný nefungujúci senzor, ktorý má na starosti to, aby sa kufre nezrazili. Po vyzdvihnutí kufrov sme zbehli do požičovne. Pôvodne sme mali objednaný Yaris, ale na recepcii nám bolo povedané, že máme upgrade do vyššej triedy zdarma. Iné auto, láska. Toyota Corolla Cross. Ideme. Po vyzdvihnutí auta nás čakala ešte 7-hodinová cesta na Lofoty. Ešte v meste Tromso nám ustrelilo dekel z kruhového objazdu, ktorý sa nachádzal v tuneli. Po pár kilometroch opúšťame mesto Tromso a prichádzame do oblasti Lofoty.
Lofoty pozostávajú zo sústavy ostrovov na samotnom severe Nórska, ktoré sú poprepájané krásnymi mostami a niekde dokonca aj tunelmi. Bol zvláštny pocit ísť tunelom s vedomím, že nad vami je niekoľko desiatok metrov vody. Hoci sme boli unavení, scenéria okolo cesty nás stále držala v strehu. Po 7 hodinách, 5 soboch, 1 pokute prichádzame okolo polnoci do cieľa, do nášho prvého ubytovania. Rúžové dvere. Gay! Tío. Tío, to je bejvák. A je tu aj fén. Hej, ten sa mi vyjde. Po vybalení, troche spánku a raňajkách sme boli o pár hodín pripravení vyraziť za nórskym dobrodružstvom. Ako prvé nás čaká mestečko Henningsver a v ňom najznámejšie futbalové ihrisko v Nórsku. Hneď vedľa ihriska nás zaujali drevené stojany na sušenie rýb. Ide o tzv. Stockfish, na ktorých sú na Lofotoch ideálne podmienky. Vlhko, zima a stály vietor. A áno, smrdí to strašne. Ihriska sa vyberáme pozrieť mesto a zastavujeme sa na kávu, kde stretávame sympatickú Slovenku. A pokračujeme ďalej. Cestou z Henningsveru nám to však nedá a ešte sa zastavujeme natočiť pár záberov týchto ikonických mostov. Pokračujeme ďalej smerom na juhozápad a zastavujeme sa na všetkých známych miestach. Počasie je skvelé, tak sa snažíme vyťažiť z tohto dňa maximum. Prvú pláž, ktorú navštívime, je v mestečku Ramberg.
Niekoľko kilometrov ďalej prichádzame na jedno z najfotografovanejších miest – Volanstint. O 6:00 večer prichádzame do mesta Rheine a vyrážame na asi najznámejšiu túru celých Lofot, Rheinebringen. Je známy tým, že k nemu nevedie chodník, ale schody. Konkrétne 1979 schodov. Aj keď sa už blíži polnoc, pokračujeme ešte južnejšie do mesta s najkratším názvom na svete A. Vraj tabula s názvom mesta sa tu kradne pomerne často. Je to malá rybárska dedinka so 150 obyvateľmi a asi najhlasnejšími čajkami na svete. Keď si pozrieme mesto, ideme ešte pešo niekoľko stoviek metrov na najjužnejšie miesto, kam sa vieme dostať. Práve odbíja polnoc a my sa vydávame na dlhú cestu späť. Chceme byť doma čo najskôr, ale celú cestu nás sprevádza nekonečný západ slnka a tak každú chvíľu zastavujeme, fotíme a točíme.
2:30 ráno. Ja si musím dať slnečné okuláre. By som nežmúril. O 2:45 ráno prichádzame na izbu. A sme spokojní, že z prvého dňa sme vyťažili úplné maximum. Damček, čau. Druhý deň nás čaká menej času v aute, ale rovnaké nastúpané metre. Prichádzame do mestečka Svolvær a vyrážame na Djevelporten, čo v preklade znamená brána do pekla. Po turistike si ideme pozrieť v rýchlosti mesto Svolvær, ktoré je najväčšie na Lofotoch. Po ceste späť stretávame prvú RZ-ku a pokračujeme domov, pričom sa ešte zastavíme na pláži Rørvik a točíme s FPV dronom pár záberov. Druhý deň končíme výnimočne pred polnocou
lebo ďalší deň nás opäť čaká dlhá cesta autom. Tretí deň venujeme plážam. Ako prvú navštevujeme Skaksanden Beach v mestečku Flagstad. Pláž je akurát v odlive a to vytvára obrovskú plochu s tenkou vrstvou vody. O kúsok ďalej nás prekvapí partia surferov, ktorí skáču do ľadovej vody a snažia sa chytiť svoju vlnu. O niekoľko kilometrov ďalej parkujeme a vyrážame na asi najznámejšiu pláž Lofot, Kvalvika Beach. Cestu nám komplikuje hustý dážď, ale to nás vôbec neodradí. To bude super. A aj bolo. Po hodine a pol v hustom daždi, zime a vetre sa konečne za horizontom ukáže pláž. Nevieme, či to bolo tým, že sme tam sami, alebo tým oblečením, ale pripadali sme si ako astronauti, ktorých vysadili na inej planéte. Vyzerá jak pit stop. Jeden. Aha, hej. Cez toto musí preletieť. Ďalej pokračujeme na pláže Vik a Hauckland, ktoré majú pre svoj biely piesok a tyrkysovú vodu prezývku Lofotský Karibik. Na večeri stretávame domácich, ktorí nám ešte poradia pláž Unstad, ktorú sme pôvodne nemali v pláne. Podľa ich slov sa nám po výjdení z tunela rozprestrie údolie, na ktorého konci bude krásna pláž. A mali pravdu. Je to najsevernejšia surferská destinácia v Európe. Mesto má len pár obyvateľov, ale vlastnú surferskú školu. Surfuje sa tu celý rok, dokonca aj v zime, kedy má voda len 4 stupne. Pláž bola ako stvorená na lietanie s FPV dronom. Tak neváham a lietam.
Čaká nás ešte hodinová cesta autom domov a zajtra bude náš posledný deň v tejto južnej časti. Ďalší deň čakáme až do 4:00 po obede, kým prestane pršať a vyrážame na legendárny Festvaktind, z ktorého je brutálny výhľad na Henningsvær. Ako náhle sa hora vynorí z oblakov, vyrážame. O 500 výškových metrov nižšie a 2 psoch sa posledný krát lúčime s mestom Henningsvær, ktoré nám učarovalo. Dnes je náš posledný deň v tomto ubytovaní. Balíme všetky veci a vyrážame na sever. Po ceste sa však ešte zastavujeme v miestnom akváriu, ktoré nám doporučil náš domáci. Niekoľkokrát do dňa tam krmia tulene a vidry. For them to eat, and it's also pretty easy to catch since they swim usually in big schools of fish, so they are easy prey. Rastor. This is Selma. Oh, Selma is third. This is Storm. He is 4 years old. So they can be up to about 35 in the wild, but in captivity they could be up. Yeah. Yeah. Just spread out a little bit, swim out to sea, 2 kilometers off the coastline, and go east for the winter and become back. Of course, all of the air that is trapped inside of the fur in the water.
krmení tuleňov sme sa nakrmili aj my a vyrážame na 6-hodinovú cestu do mesta Finnsnes, kde prespíme. Super, bývame v nejakej nore. Aký to bogát. Som zaujímavá, koľko schodov zvládneš. Prestávku. Som vyhral. To je môj sen. Bývať rovno vedľa kuchyne. V noci sa ešte prechádzame mestom a ráno vyrážame na asi hodinovú cestu do mesta Fjordgard, odkiaľ vyrazíme na legendárnu seglu. Od rána husto prší, tak sedíme ešte 2 hodiny v aute. Počasie sa nemení, preto vyrážame aj tak. Zmrznutí, vyfúkaní a premočení premýšľame, že sa vrátime, ale keďže sa tu počasie rýchlo mení, tak tomu dáme šancu a pokračujeme. A oplatilo sa. Tak, to nie je náš záber, toto je náš záber. Keďže sa počasie už nezmení, točím aspoň narýchlo jeden timelapse šplhajúcich sa oblakov. Čaká nás cesta dole, kde sa prezlečieme a presúvame sa do nedalekého prístavu, kde prvýkrát používame na presun trajekt. Majú tu výborný systém. Pri nástupe na loď vám odfotia evidenčné číslo a platbu vám strhnú z depozitu, ktorý ste nechali v požičovni. Po vylodení vidíme pri ceste stádo sobov, ktoré sa snažíme natočiť čo najviac blízka. Keď nereagujú na pískanie, skúšame ich volať menom. Ako inak by sa mali volať, ak nie Rudolf? Rudy! Rudo! Rudolf Sobovič. To nie je Chorvát.
Sobiksen. Sobiksen. Rudolf Sobiksen. So Sobmi sme sa neskamarátili, tak pokračujeme do mesta Tromso, odkiaľ nás čaká zajtra návrat domov. Po ceste sa ešte zastavujeme pri ikonickom kostole, ktorý je v Tromse veľmi populárny. Bývame v centre, v peknom a lacnom dizajnovom hoteli, kde majú takú posteľ, s ktorými určite nebudú trčať nohy. Veľká. Nemajú kam. Tvoja obľúbená posteľ. Rovno v okne. Ale to je mega cool. Mne sa to páči. O polnoci si dávame drink, pozeráme na mapu vyrobenú z plastových odpadkov a vyrážame sa pozrieť do mesta. Hneď nás zaujme budova, ktorá má tvar popadaného domina. Po sofistikovanom hodnotení architektúry zvyšujeme latku intelektuálneho vyžitia. Čo budeme robiť o 1:00 v noci? Prebehneme ešte pár ulicami a ideme spať. Ráno balíme a vyrážame vrátiť auto späť na letisko. Papa. Ideme. Tak, toto boli nórske Lofoty. Krajina, ktorá nás privítala drsným a nevyspytateľným počasím, ale aj dýchberúcou krásou. Za tých pár dní sme prešli viac než 1600 kilometrov, vystúpali tisíce výškových metrov a za každou zákrutou nás čakala iná tvár prírody. Polárny deň nám daroval nekonečné svetlo, dni bez konca, ktoré sme využili naplno. Lofoty nás skúšali, aj odmeňovali zároveň. A hoci sú tvrdé, sú aj čarovné. Svojim pokojom, farbami a ľuďmi, ktorí tu žijú s rešpektom k prírode a jeden k druhému. Odchádzame unavení, ale naplnení.